Prečo majú niektorí ľudia, keď sa vzťah začne vyvíjať, je úplne perfektný, tendenciu buď ghostnúť, začnú byť hnusný, agresívny a jednoducho svojim správaním ten vzťah úplne zničia. Vítam ťa pri Pipi, psychologickom pondelku. Keď sa ten jeden človek začne správať divne, vtedy keď je to práve najkrajšie, nemusí to byť kvôli tomu, že ťa ten človek nemá rád. Často to býva presne naopak. Môže to byť strach z intimity. Pokiaľ ten daný človek zažil nejaké sklamanie alebo bolesť v minulosti, jeho mozog si vytvoril taký obranný štít. A vo chvíli, keď začne cítiť niečo k tomu druhému, jeho podvedomie pošle signál, že pozor, sme zraniteľní, môžu ti ľahko ublížiť, a vtedy prichádza seba sabotáž. Začne hľadať chyby, vyvolovať hádky, začne sa tváriť, že absolútne tomu človeku nezáleží na tom druhom. A ide o ten pocit kontroly, že dokáže ukončiť ten vzťah skôr, ako je mu ublížené. Takže uteká pred bolesťou, ktorú si domýšľa. Ale treba si uvedomiť, že nie je ľahké vyliečiť človeka, ktorý si sám nechce priznať, že sa bojí. Neviem, ako to ty vnímaš, kľudne mi napíš, ale ja mám pocit, že v tejto dobe je naozaj veľmi veľa ľudí, čo sa boja ísť akože full in do toho vzťahu. To je bolo všetko, vidíme sa v pondelok.